45 sekúnd gól pred koncom, to asi nebola teda veľmi dobrá kráva v dnešnom zápase. Tak nebola, tak aj také zápasy sú, ja neviem. Sme dostali gól tesne pred koncom. Neviem, čo v tom povedať. Nemôžete si trošku vyčítať aj to, že v tretej tretine ste boli trošku viacej pasívnejší? Neviem, tak chceli sme to rozhľadu na istotu a podľa mňa sme neboli pasívnejšie, jednoducho tam padlo 40 sekúnd do konca. Tak nakoniec to skončilo teda 1-1 po riadnej hracej dobe, predĺženie tiež gól nepadol. Trošku neštandardné určenie na jazdov. Tréner určil takto dostal, že si išiel aj ty a Libor Hudáček? Ja som si veril na nájazd a neviem, ten puk sa mi poklzol a vyzeralo to úplne hrozne. Ja som to strať hore a vypadlo to takto. Neviem, čo ďalej tým povedať. Ale predsa aspoň jeden bod určite poteší. Bod určite teší, ale tak 40 sekúnd do konca mohli byť 3. A ideme ďalej určite, zajtra je ďalší zápas. Odohrať ďalší zápas po 24 hodinách to nebude určite jednoduché. Dokážete sa zregenerovať za takú krátku chvíľu? Tak musíme, máme 24 hodín a jednoducho je ďalší zápas a musíme zabrať. Si ideme opäť hrať o body, takže tam či je veľká pauza, či malá medzi zápasmi, nemôžeme to riešiť. Program je určite nabitý, ale rezonuje trošku aspoň v šatni taká téma Vianoc, darčeky nakúpené. Tak treba hlavne zajtra odohrať dobrý zápas a potom si môžeme oddychnúť.